dávame do pozornosti malú zmenu v cestovných poriadkoch mestskej autobusovej dopravy. Bude platiť od soboty 28. mája 2022. Víkendový a sviatočný spoj s odchodom z Ilanova o 13.20 pôjde ponovom o 5 minút neskôr, teda o 13.25, s príchodom na autobusovú stanicu o 13.50. Odtiaľ bude pokračovať cez víkendy a sviatky o 13.52 ako linka číslo 13 do Akvaparku.